Mnohí Slováci sú slávni a uznávaní viac v zahraničí ako doma. To je aj prípad Niny Sivošovej z Modry. Talentovaná, krásna a úspešná Nina žije a pôsobí v Prahe. Metropola našich západných susedov má k hviezdám evidentne bližšie. Aj k tým umeleckým. Nina to využila a dnes s nimi a s hudbou, ktorú miluje, cestuje po celom svete. Moja mama je klaviristka a pre mňa to od malička bola úplne samozrejmá vec, keďže som trávila všetok svoj voľný čas buď s ňou na základnej umeleckej škole, alebo počúvaním hudby, ešte keď som bola asi v bruchu, tak ona hrávala, takže úplne prirodzenou súčasťou to bolo. Nine už ako malej učarovala flauta. Ani som nikdy nerozmýšľala nad tým, že by som sa uberala v podstate nejakým iným smerom. A keď som bola potom na gymnáziu a všetci spolužiaci sa rozhodovali, že čo budú robiť, trošku som zvažovala aj ja, že čo by iné ešte pripadlo v úvahu, ale nakoniec to bolo jasné, že zostanem pri tej hudbe. Ja mám veľmi rada mnohožánrovosť a myslím si, že jedno bez druhého by ma až tak veľmi nebavilo, ako keď to môžem takto striedať. Vďaka hudbe precestovala kus sveta. Hudba mi v prvom rade priniesla veľmi veľa neopakovateľných zážitkov a stretla som sa s veľmi zaujímavými ľuďmi, s zaujímavými hudobníkmi, ktorých som obdivovala ešte za mladá. Talentovaná flautistka tak vystupovala na jednom pódiu s Kim Wilde, skupinou Nazareth, Toto, Europe či Status Quo. Pre mňa bol najväčší zážitok hrať s Ianom Gillanom, spevákom Deep Purple. Bolo to niečo, čo nikdy som si nepredstavovala, že je možné, ja so svojou flautou a Deep Purple. Ďalej bol výborný zážitok spolupráce s Alicom Cooperom. Toho som sa spočiatku trošku obávala, ale bol to obrovský zážitok tým, že je to veľká hviezda s veľkou charizmou. Mohla sa s Alicom Cooperom aj porozprávať. Alice Cooper ma prekvapila hlavne tým, že každý ho pozná ako divocha s hororovými prvkami na pódiu, až morbidnými. Ale pritom v súkromí a tam v tom zákulisí je to veľmi sympatický pán v teplákoch a v teniskách s okuliármi, ktorý si tam vždycky ťuká niečo do svojho laptopu. Stať so svetovými hviezdami na jednom pódiu je výborný pocit, ale už keď ste súčasťou tej show, tak vám to príde úplne prirodzené a vôbec nemáte pocit, že tam stojí nejaká veľká mega hviezda, pred ktorou musíte mať nejakú trému. Na pódiu pôsobí veľmi sexy, publikum rada šokuje svojimi outfitmi. Ja som si outfity v podstate vymýšľala postupne. Určite mi nešlo o nejaké šokovanie alebo o nejaké vyzývavé, prvoplánové outfity. Takže ide skôr o ten efekt, aby na tom veľkom pódiu a z diaľky to dobre vyzeralo. Ja som nikdy nemala nejaké konkrétne mety. A celkom som aj za to rada, pretože občas sa mi stane, keď mám nejakú predstavu matnú, takže mi úplne nevíde a potom som z toho sklamaná. Na druhej strane, keď nemám konkrétne méty a zrazu sa spätne ohliadnem za tým, čo som už dosiahla, kde som všade vystupovala, tak som veľmi milo prekvapená. Treba od 300 do 500 filmovacích dní stráviť v teréne na to, aby sa poskladal dokument. Unikátne zábery divokej tatranskej prírody. Ten jeden záber sa na ňom pracuje aj 2-3 roky, aby sa podaril. Obrovský úspech našich dokumentaristov. Sledujte nás aj v stredu. Nina z našej predchádzajúcej reportáže je ďalším dôkazom toho, že máme šikovných mladých ľudí. Škoda len, že táto krajina si ich nedokáže udržať. Keď bude odchádzať posledný z talentovaných, nech zhasne svetlo. Dovidenia zajtra, milí priatelia.